baktérie, dobre sa im v tvojej puse žije. Stomatologická ambulancia doktora Starzika zorganizovala pre deti zaujímavé podujatie. Divadelné predstavenie o tom, ako vlka rozboleli zuby. Aj zuby rozboleli ma. To je ale pohroma. Ale poďme pekne po poriadku. Čo viedlo pani Janu Pavlíkovú k zorganizovaniu tohto podujatia? V priebehu roka navštevujem v našom meste, ale aj v okolí základné školy a škôlky, kde vysvetľujem deťom a rodičom, ako si majú správne čistiť zuby a prečo je to dôležité. Snažila som sa osloviť teraz aj deti v nižších ročníkoch základnej školy a ako najlepšie, ak nie rozprávkou. Deti a rodičia by si mohli čistiť zuby spolu, len vtedy to budú deti považovať za každodennú samozrejmosť. Nad tými bacíli hrajú, čo si zuby neumývajú. A baktérie, dobre sa im v tvojej puse žije. Ľudnú kefku a pastu na nich potrebuješ. A bolo sa na čo pozerať. Čo je to? Postavičky zablúdili dokonca aj medzi deti. Vlk hrá toto predstavenie už po 20. krát. Ako je možné, že ho stále bolia zuby? No už viete, ako je to tak nepočiteľný vlčko, tak sa mu snažíme každý deň troška pripomenúť vlastne s tou jeho hygienou, vlastne, čo má vlastne robiť. A keď budeš toľko sladkostí cmúľať, o chvíľu ťa budú aj po lese gúľať. A ak zuby si pokazíš, ak si ich nevyčistíš. Ale Lári, Fári, Taľafatky! Zuby mám ako z chirurgickej ocele. Vy nemáte nejakú sladkosť? Takouto vlastne formou sa vlastne snažíme tým deťom vlastne pripomenúť, aby sa vlastne starali o svoj chrup. Ešte ráno, vždy keď vstaneš, po zubnej kefke i hneď siahneš. A na ňu zubnú pastu vytlačíš a zúbky si pekne vyčistíš. Aha, takto. Hore, dole, to je pohyb správny. Hore, dole a chrup máme zdravý. A aby si mal zúbky krásne, zdravé a čisté, každý večer si zopakuj toto isté. A ak si chceš zúbky poriadne vyčistiť, tak môžeš použiť aj tú zubnú niť. Predstavenie bolo dôkazom, že vzdelávať sa dá aj hravou formou. Teraz všetci vieme, že hygienu treba mať. Zuby čistiť pravidelne a zdravo sa stravovať. Deti sa dosýta vykričali nielen počas predstavenia, ale aj na konci.